Podľa môjho názoru sa teraz rozhoduje o tom, či minimálne na ďalších 5 rokov budeme mať nádej, že sa tu môže objaviť zdravé súdnictvo, ktoré bude nezávisle rozhodovať v náš prospech, alebo či to súdnictvo zostane pod vplyvom rôznych mafiánskych klánov. Myslíme si, že je mimoriadne dôležité, aby vláda, parlament a prezident zaručili, že sa ich nominanti v súdnej rade, ktorá už o týždeň bude voliť nového šéfa súdnej samosprávy, zaručili za svojich nominantov a uistili sa, že budú naplňať hodnoty právneho štátu a že nedovolia, aby boli v tej súdnej rade zvolení ľudia, ktorí sú podobní Štefanovi Harabinovi a ktorí majú rovnako nízke etické a morálne štandardy. A preto sme spolu s vyše 40 osobnostiami v Aliancii Fairplay pripravili výzvu premiérovi, pretože momentálne to má v rukách premiér. Bez nominantov strany Smer nemôže byť nový šéf súdnej rady a Najvyššieho súdu zvolený. Tak sme pripravili výzvu, aby premiér reflektoval, že tu máme neuveriteľne vysokú nedôveru ľudí voči súdom a aby cez svoju autoritu zabezpečil, že jeho nominanti neuletia a nepodporia človeka, ktorý súdnictvo roky rozkladá. K tejto výzve sa môžu pridať aj ľudia tým, že si ju skopírujú z našej webovej stránky www.fair.play.sk a pošľú ju e-mailom premiérovi alebo prídu o 11. predpoludním v stredu pred úrad vlády, kde budú niektoré z týchto známych osobností čakať s vytlačenými pohľadnicami a odovzdajú pohľadnice osobne do podateľne úradu vlády. 19. mája nám znovu súdna rada odcestuje do Sobraniec na ďaleký východ, aby v kultúrnom stredisku zvolila nového šéfa Najvyššieho súdu. Máme tam 3 kandidátov, súdkyňu Najvyššieho súdu Janu Bajankovú, Štefana Harabina a súdkyňu Najvyššieho súdu Zuzanu Ďurišovú, ktorú navrhli kritici Štefana Harabina. A z týchto 3 ľudí môže vzísť už o týždeň nový predseda Najvyššieho súdu, zvolený v súdnej rade. Súdna rada je najvyšší samosprávny orgán, ktorý rozhoduje o tom, kam naše súdy pôjdu, a je kreovaná tak, aby sa súdcovia a volení zástupcovia držali v šachu. Čiže polovica tej súdnej rady pochádza od sudcov a polovica tej súdnej rady pochádza z parlamentu, vlády a od prezidenta. A keďže nový šéf potrebuje na zvolenie 10 hlasov, tak sa tieto 2 skupiny alebo 2 moci musia dohodnúť. A preto je mimoriadne dôležité, aby vláda, parlament a prezident vyzvali svojich nominantov, aby hlasovali v zmysle obnovy súdnictva, aby dali šancu súdnictvu zreformovať a ozdraviť ho. A tá voľba sa koná 19. mája, čo je príliš skoro, pretože Štefanovi Harabinovi končí jeho mandát až 18. júna, 3 dní po nástupe nového prezidenta Kisku. A myslím si, že tá voľba bola zvolaná takto skoro preto, aby ešte mohol prípadne novozvoleného šéfa Najvyššieho súdu, o ktorom si myslím, že Štefan Harabin stále dúfa, že to bude on, vymenoval starý prezident Gašparovič. Ak by prezident Gašparovič mal dodržať ústavu, tak podľa môjho názoru nie je šanca, aby vymenoval Štefana Harabina skôr, pretože Štefanovi Harabinovi vyprší mandát až potom, ako prezident Gašparovič odíde zo svojho úradu. Ale myslím si, že títo ľudia, ako ich poznáme, ako poznáme ich mocibažnosť, ich nerešpekt voči ústave a voči zákonom, budú hľadať akýkoľvek spôsob, aby sa vyhli zapojeniu nového prezidenta Kisku do tejto celej agendy a aby vymenovali prípadne nového predsedu alebo predsedničku Najvyššieho súdu ešte predtým, ako pán Gašparovič odíde. A myslím si, že je teraz na nás, na odbornej verejnosti, právnikoch, ale aj médiách a občanoch, aby sa nám podarilo tomu zabrániť, pretože to sa v normálnom fungujúcom zdravom štáte nerobí. V normálnom štáte by mal šéfa Najvyššieho súdu menovať až prezident, ktorý bude vo funkcii presne v období, kedy tomuto človeku skončí funkcia. Ináč by hrozilo, že si každý prezident môže navoliť svojich nominantov do súdnictva, generálnej prokuratúry, kdekoľvek inám na 20 rokov dopredu a môžeme tu zrušiť celú demokraciu. Vôbec sa nemusíme hrať na voľby. Takýmto spôsobom by sa tá moc dala neuveriteľne zneužiť. Ide o nás všetkých, potrebujeme zdravé súdy. Prosím vás, pridajte sa k nám, nájdite výzvu premiérovi na internete a poproste ho, aby zastavil Štefana Harabina, alebo príďte osobne v stredu 14. mája o 11. pred úrad vlády a spolu ju odovzdáme.